Moderný, multifunkčný aj ekologický. 80 rokov od postavenia prvého štadióna na tehelnom poli v hlavnom meste sme sa dočkali jeho obnovy. Národný futbalový štadión, ktorý otvorili v minulom roku, sa píši mnohými svetovými cenami za efektivitu, dizajn či konštrukciu tribún. Práve elegantné, opticky odľahčené prestrešenie tribún, ktoré sú potiahnuté sieťovanou plachtou z troch strán, spolu s opláštením štvrtej časti, vytvára podklad aj na svetelnú hru počítačom riadeného systému LED osvetlenia. Zároveň divákov ochráni pred poveternostnými podmienkami. Na štadión, ale najmä z neho sa dostanete rýchlo, pohodlne a bezpečne. Na zápasy preto pokojne môžete brať aj deti, kvalitný kamerový okruh a systém rozoznávania biometrických tvári sa postará o to, aby sa na štadión nedostali agresívni fanúšikovia. V 28 bufetoch funguje bezhotovostný systém. Platíte len štadiónovou kartou, ktorá bude v budúcnosti slúžiť aj ako vstupenka, kľúč do skyboxu či na zaplatenie parkovania. Štadión s celkovou plochou viac ako 65 000 m² má kapacitu 22 500 miest. Strmé hľadisko umožňuje dobrý výhľad na ihrisko z každého miesta a z prvého radu ste k hráčom naozaj blízko. A tiež aj ten sklon tých sedačiek, taký jedinečný, kde sme robili s architektami krivky viditeľnosti z každej pozície, aby sme zabezpečili tomu divákovi ten príjemný zážitok z toho podujatia, čo je na tej hracie plochy. Štadión aj samotné sedenie je prispôsobené aj na organizovanie kultúrnych podujatí. Ako jeden z mála na svete umožňuje prechod kamiónom cez vnútornú plochu a zjednodušuje tak manipuláciu produkcie. Štadión bol dimenzovaný ako multifunkčná stavba, tým, že nie len na hranie futbalových zápasov, ale aj na koncerty. A tým to by zodpovedalo aj to architektonické stvárnenie. A máme 4 tunely, ktorými, keď sa bavíme o tých konceptoch, vchádza kamión s tou technikou, vchádza jedným tunelom, vyloží sa technika a protilahlým tunelom aj vychádza z toho, že teda neotáča sa na hracej ploche a neznehodnocuje sa. Trávnik európskej kvality aj pri celoročnom využívaní vykazuje stálu kvalitu s nemennými hracími vlastnosťami. Tá konštrukcia, to prestrešenia sa prispôsobila tomu, aby insolácia trávnika, teda to preslnenie, bolo čo najviac počas dňa. To znamená, že koniec prestrešenia máme presklené plochy, ktorými dosiahneme tú insoláciu. Kde to nevieme dosiahnuť, máme tie UV lampy, ktoré sme si prechádzali, aj ktoré je vidieť možné dole, kde sa nahrádza to prirodzené UV žiarenie, oslnka sa nahrádza tým umelým. Pre hráčov, domácich aj hostí je pripravených 5 kabín. Náročným fanúšikom je zase k dispozícii VIP zóna a 42 skyboxov, ktoré ponúkajú komfort a unikátny výhľad na zápas či koncert. Flexibilita a technické vybavenie umožňuje využívať multifunkčnosť futbalového stánku aj na organizovanie konferencií a rôznych spoločenských podujatí s kapacitou až do 2500 účastníkov. Vďaka najmodernejším technológiám sú priestory vybavené aj magnetickou slučkou pre sluchovo znevýhodnených účastníkov. LED technológia najnovšej generácie vychádza v ústrety televíznemu vysielaniu v ultravysokom rozlíšení a možnostiam spomalenia opakovaných záberov. Televízne kamery tak dokážu zachytiť aj tie najmenšie gestá a emócie hráčov či fanúšikov. Práve sa nachádzame na hlavnom kamerovom stende, kde máme 3 kamerové státia, to je hlavné, a potom máme po stranách 16 kamery. Takisto máme aj reverzné kamery, kamerové státia na druhej strane. Na bezpečnosť divákov dozerá niekoľko sto kamier, ktoré v prípade potreby vedia lokalizovať miesto a pohyb konkrétnej osoby. Tehelné pole je zároveň jediný štadión v strednej Európe, ktorý umožňuje z jedného počítača ovládať celú réžiu. Svoje miesto majú na štadióne aj médiá. Na základe požiadaviek UEFA boli vytvorené špeciálne priestory s maximálnymi podmienkami pre novinárov.
Pri stavbe štadióna sa myslelo aj na životné prostredie. Takmer 50% vyrobeného tepla a chladu pochádza z obnoviteľných zdrojov. Pri chladení sa odbúraná energia napríklad využíva na výrobu teplej užitkovej vody. Základným prvkom vybudovania a chladenia Národného futbalového štadióna sú tepelné čerpadlá na princípe voda-voda. Na chladenie ideme úplne 100%, na vybudovanie máme v podstate špičkové zdroje, ktoré my potom doplňame. Ale keď povieme, že teplná čerpadlá bude bežať počas celého roka a napočítame to na celú periódu, tak sa dostávame na, myslím, že okolo 50% tých podiel obnoviteľných zdrojov, ktorý vieme využiť pre tieto účely. Unikátom je to vlastne tým, že my nedodávame teplo a chlad len štadiónu, my dodávame aj vedľajšiemu bytovému domu a administratívnej budove, ktorá je tu za mnou. Pre slovenský futbal má Sánok veľký význam. Štadión je domovom týmu SK Slovan Bratislava, ale svoje zápasy na ňom odohrala aj slovenská reprezentácia. Myslím si, že vzhľadom na to, že je to moderný štadión, tak nemusíme sa hanbiť privítať tam aj krajiny, ktoré sú futbalové, a myslím si, že vie vhodne reprezentovať futbalové hnutie ako také. Nie, tak tomu štadiónu nechýba nič z pohľadu nejakého pohodlia, z pohľadu si myslím pohodlia aj pre hráčov, aj pre divákov. Takže ja ako hráč by ma potešila šatňa, ktorú som videl, je veľmi pekná. Samozrejme, tá každá pekná vec, ktorá sa týka športu, a či už je to športová hala, zimný štadión, futbalové ihrisko, atletický štadión, tak dokáže to prostredie ľudí kultivovať a budú tam chodiť radšej a rodičia tam budú radšej chodiť s deťmi, lebo je to pekné, a tým pádom tie deti môžu k tomu športu prilnúť skôr a vo väčšom počte.